Ženy Partizána Bardejov sa tešili po domácom zápase zo zisku titulu majstrov Slovenska. V dohrávke 14. kola privítali MBFK Zemplín Michalovce. Už pred zápasom sa vedelo, že víťazstvo zabezpečí prvý titul pre tento klub v histórii. Hneď po zápase sme vyspovedali trénera a kapitánku družstva. Možno trocha na odľahčenie, aké to je dostať od zverenkyne prúd vody odzadu, zozadu do chrbta. Veľmi príjemné, pretože bolo horúco, takže som sa aspoň trošku schladil. Pán tréner, verili ste v 3 body pred týmto zápasom? No samozrejme, že som veril. Bol to taký špecifický zápas, pretože my hrali sme o titul a super hra vlastne o tvrdú záchranu. Takže, ale tá kvalita, som veril, že máme väčšiu tú kvalitu a som spokojný, že sme vyhrali. Pred dnešným zápasom bolo ťažké byť predovšetkým psychologom v kabine? Možno ťažšie to bolo ešte zápas predtým v nedeľu v Banskej Bystrici, lebo tam sme mali nôž na krku a je to kvalitný súper, je na 4. mieste a tam by som povedal, že aj z dievčat tá taká nervozita opadla a o to to bola ľahšia práca pre mňa, že takým spôsobom, že si začali aj oni sami uvedomovať, že môžeme to dosiahnuť, takže nebolo to až také ťažké. Pod vašim vedením možno všetky tieto dievčatá získali alebo dosiahli najväčší úspech v kariére. Aký je to teda pre vás pocit? No pre mňa je to úžasný pocit, lebo trénujem 20 rokov. Trénoval som aj v 3. lige mužov, 4. lige, 5. lige. Všetky mládežnícke kategórie som trénoval a vlastne nemal som takú možnosť hrať o titul Slovenska, majstra Slovenska a takisto predtým ako finále slovenského pohára. Takže toto by som v svojej kariére určite takisto zaradil na najvyšší stupeň a určite aj pre dievčatá je to veľmi super, že to získali. Môžete porovnávať rozdiel medzi trénovaním chlapcov, dievčat, mužov, žien? No samozrejme, je tu rozdiel, pretože dievčatá proste trošku rozmýšľajú ináč. Ale pre mňa to bolo takým milým prekvapením, že ako tie dievčatá s futbalom žili, ako futbal aj premyšľali, keď sme robili rôzne rozbory zápasov a tak ďalej. Pýtali sa, aj sami prichádzali s nejakými návrhmi, ako by sme to mohli robiť, čo dlhé roky som sa u chlapcov napríklad s tým nestretol. Čiže je to taký možno trošku paradox, ale naozaj tu sa zišla taká partia, ktorá 24 hodín žila s futbalom. Prezrate, aké sú tie najväčšie hviezdy vo vašom družstve, aké sú to dievčatá? Tak najväčšou hviezdou je asi celý kolektív a pre mňa je aj to takým malým úspechom a možno aj prekvapením, pretože ten káder tvorilo len 13 dievčat. Z toho, keď zoberiem, že je nejakých 8 reprezentantiek, čiže oproti tým ostatným dievčatám v líge odohrali spustu zápasov na reprezentačnej úrovni, pohár a tak ďalej, takže samozrejme, možno najväčšou hviezdou je Maja Mikolajová, bola vyhlásená aj najlepšia hráčka Slovenska ako žien. Bojovala do posledného kola vlastne aj o titul najlepšej strelkyne, ale všetky dievčatá, poviem, Havranová, Lemešová, Galarovičová a všetky, ako proste, bol to taký súdržný kolektív, naozaj tých 13 žien, ktoré sa tak zomkli, že aj poviem to, že Maja dosiahla tie výsledky, tak tiež si myslím, že to je zasluha celého kolektívu. Chystáte pre dievčatá nejaké prekvapenie z vašej kuchyne osobne teda? Nerozmýšľal som nad tým, ale určite niečo pripravím pre nich. Sľúbil som ich, že keď získame titul, tak určite urobíme takú malú party na mojej chate, takže tam sa potom zabavíme a už v kľude rozoberieme celú sezónu. Možno majstrovskú tortu? No určite, bude. Ak by skončila v trénerovej tvári? Tak vôbec by som sa nehnevala, keby to bolo aj každý rok. Aké to bolo v tejto sezóne viesť, teraz už môžeme povedať, majstrovský kolektív? Bolo to miestami náročné, ako každý zápas je iný a každý prinášal niečo iné. Jeden bol ťažší, jeden bol možno ľahší z pohľadu, že sme dali rýchle góly, ale proste všetko nesie svoju zodpovednosť, všetky dievčatá spolu, takže ja poprosím. Sme to zvládli a som vďačná všetkým babám, aj kolektívu celému, aj realizačnému týmu, mestu, fanúšikom, všetky, čo pri nás stáli. Ďakujem. Ako si zvládala aj funkciu kapitána, kapitánky teda, aj funkciu hráčky na ihrisku? Tak neviem, nejak som to nebrala, tak, že to je niečo viac. Snažili sme sa s babami vychádzať, kolektív uceľovať spolu, pomáhať si, takže neviem. Aký bol liek na psychickú pohodu pred týmto zápasom, v ktorom ste museli teda získať 3 body? Fú,
liek to, že sme vyhrali s nimi v prvej časti vysoko 8-0 a neviem, no bola, cítili sme pohodu, že máme jeden zápas pred sebou a musíme to dať. Baby sa tešili a odozdali sme všetko na ihrisku, bolo to vidieť a výsledok sa dostavil a máme double. O rok tu bude o to ťažšia úloha, teda o necelý rok, obhajiť prvenstvo v lige. No, obhajiť, no, získať prvýkrát je jednoduchšie, ako obhajovať sa hovorí, ale tak podarilo sa nám tohto roku obhajiť pohár, tak veríme, že sa nám podarí obhajiť aj ligový titul na budúci rok. Toto družstvo je teda čím ďalej tým skúsenejšie, aj to by mohlo napomôcť? Presne tak. Každý rok zbierame skúsenosti, to družstvo sa v podstate veľmi nemení. Sú to nejaké menšie zmeny, vždy nejaká príde posila, takže vždy sa posilníme a sme stále silnejší. Chystáte nejaké oslavy, teda o ktorých možno nevie pán tréner ani vedenie klubu? Všetci oslavujeme spolu, veď sme ho získali spolu, takže všetko spolu oslavujeme. Okrem titulu majsteriek Slovenska sa ženy tešili aj zo zisku slovenského pohára. Na takýto úspech mal čo povedať aj primátor Bardejova, ktorý mal tiež tú čest dať týmto ženám medaily na hruď. Pán primátor, x rokov dozadu v Bardejove nebolo ani chyru, ani sluchu o ženskom futbale a dnes dievčatá dvíhali nad hlavy víťazný pohár. Čo to pre vás znamená? Časy sa menia, taká je pravda, história je za nami a ja som veľmi, veľmi rád, že Bardejov sa znovu zapíše významne pozitívne do dejín športu v rámci celého Slovenska. Je to najvýznamnejší úspech vo viac ako alebo v takmer 800-ročnej histórii Bardejova športovcov v kolektívnom športe. Je to jednoznačne najvýznamnejší úspech. Som rád, chcem ešte i pri tejto príležitosti zablahoželať všetkým futbalistkám Partizánu Bardejov a rovnako chcem poďakovať všetkým, ktorí v dnešnej ťažkej dobe dokážu organizovať a manažovať ten šport tak, že ozaj máme tu majstra Slovenska. Spomeniete si na tie dni, na tie mesiace, kedy tu v Bardejove vlastne štartoval ženský futbal? No, ja dozadu nenachádzam v svojej pamäti, aby som sa zúčastnil nejakého zápasu, ale veľmi pozorne vnímam 3-4 roky fungovanie tohoto ženského futbalového Partizánu Bardejov a fandím mu v rámci možnosti pomáham a v rámci možnosti samospráva vytvára podmienky pre šport všeobecne a zvlášť futbal. Futbal v Bardejove bol vždy populárny a som veľmi rád, že i v tomto roku sme práve do užívania dostali prvú etapu rekonštrukcie futbalového štadióna. Štadióna, ktorý bol odovzdaný do užívania 30. júna roku 1966. Sám ako, ja neviem, štvrtak alebo piatak základnej školy v Gerlachove som sa na tom otváracom zápase s Duklou Praha zúčastil. Mám podpis doteraz Pluskala, Masopusta a všetky vtedy ešte čilské hviezdy československého futbalu. Čiže som ozaj potešený, že sme majstri Slovenska v takomto významnom športovom odvetví. No a spoločne musíme sadnúť a hľadať spôsob, ako vytvoriť ďalšie technické podmienky, aby Liga majstrov sa mohla hrať v Bardejove, pretože zatiaľ technicky ešte stále nesplňame všetky podmienky. No a predovšetkým, aby sme minimálne túto úroveň v Bardejove futbalu udržali. Dočkajú sa majsterky Slovenska prijatia na radnici u primátora mesta? Samozrejme, už práve s vedúcim oddelenia sme pred chvíľou doľaďovali termíny, určite musia sa dočkať sú do pamätnej knihy mesta a pochopiteľne aj s tým súvisiacich ďalších úkonov. Vaše futbalistky išli k úspechu, k odvíťazstvu, k víťazstvu, ale predsa len teraz s odstupom času alebo na konci sezóny, keď už máte ten titul, skúste povedať, bolo trošku aj horšie, boli nejaké také aj trošku kritické chvíle? Určite áno, priznám sa, najväčší problém som videl a nie tak v hernej kvalite dievčat, ale presvedčiť ich o tom, že naozaj, ak uveria tomu, že môžu byť na Slovensku najlepšia, tak sa to dá. Boli samozrejme aj neúspechy, trošku sme, dá sa povedať, že práve tento ročník súťažne 2016-2017 bol trošku zvláštne aj v tom, že na začiatku sa vymenili komplet realizačné týmy. To znamená, pán Matej, magister Matej Jozef mladší už
prestala pracovať. Vedenie sa rozhodlo, dalo dôveru trénerovi pánu Čekanovi, pánu Matisovi a tí potvrdili zaslúženie, že tú robotu, ktorú robili, dnes sme videli ovocie tejto roboty. Takže naozaj veľmi nás to teší. Priznám sa, že dneska ráno som sa zobudil, pozrel som do kalendára a pozerám 31.5. Prvá vec, čo ma napadla, bolo tento deň sa zapíše do histórii futbalu nielen ženského, ale aj celého Bardejovského zlatými písmenami. Čiže o to viac ma to teší, že aj s podporou vedenia pána primátora Borisa Hanuščáka, Stanka Soroku, prezidenta klubu, športového riaditeľa Saša Tyču, realizačných tímov na čele, ktorí boli pán Čekan, pán Matís a obrovské množstvo ďalších ľudí, našich fantastických fanúšikov, ktorí za nami cestovali na zápasy vonku, či to bolo ako finále Slovenského pohára, Doseliec, fantastická podpora doma, čiže naozaj nielen v kruhu odbornej verejnosti sa hovorí, že Bardejovú ten ženský futbal svedčí, ale myslím, že aj naši diváci sa mohli presvedčiť o tom, že dievčatá vedia hrať futbal a môj skromný názor je, môj odkaz pre našich superov je, rátajte s nami, určite budeme ešte lepší. Na záver sa natíska možno otázka, ostane tento zlatý káder pokope aj pre budúcu sezónu? Už dnes je jasné, že pre dievčatými sme to nie že tajili, ale nerozprávali sme o tom, lebo naozaj potrebovali sme, aby sa koncentrovali vyslovene na tento zápas, ale s vedením sme si sadli pred týždňom a jasne sme si stanovili naše priority, očakávania a tento káder, či ostane pokope, neviem, ale minimálne dnes vieme, že nejaký 5-6 dievčat sa určite ten káder kvalitatívne posunie niekde inde. Dievčatá môžu byť vzorom pre druholigových futbalistov Bardejova? Nie, medzi nami nie je úplne nejaká výhľadá, fandíme si navzájom. Čiže naozaj naši muži to majú o to ťažšie, naozaj druhá celoslovenská liga mužov sa neraz zrovnávať s tou prvou ligou ženskou, i keď aj tu už je progres, prakticky o titule nerozhodovalo ako po minulé roky jedno zaváhanie, ale boli tu už nejaké 3-4 zaváhania, straty bodov, takže nehodnotil by som. Sme v klube, sme pod jedným klubom, máme vytvorené naozaj fantastické podmienky, ktoré nám môžu zavidieť na celom Slovensku. Podmienky sú priaznivé a v klube sa aj podľa slov prezidenta robí dobre. 3-4 roky úsilia a dostali sme ženský fotbal až na najvyšší stupienok. Veľká, veľká vďaka všetkým dobrým ľuďom, ktorí sa pričinili o to, ktorí pracujú pri mužstve. Takisto sme odohrali na vynovenom štadióne náš majstrovský zápas, takže neviem teraz momentálne opísať, ale fakt sme neskutočne sme radi. Toto Bardejove nebolo. Také top zápasy v tejto sezóne? Nedá sa povedať top, lebo každý jeden zápas bol špecifický, ale vieme, že na diaľku sme bojovali so Slovanom Bratislava, pretože ten aj minulý rok nám to uteklo o lások. A každý jeden zápas má svoj náboj a v každom jednom zápase dievčatá musia ísť na 100%. Nedá sa v dnešnej dobe niekoho podceniť, alebo tak, takže každý jeden zápas je pre nás bol 100%. Titul patrí všetkým Bardejovčanom, komu možno najviac? Najviac tým dievčatám, ktoré si toto zaslúžili, celému vedeniu mužstva na čele s koordinátorom ženského futbalu Františkovi Kulkovi, divákom, fanúšikom, ktorí posledný kolák fakt boli aj keď sme hrali v finále Slovenského pohára v Poprade, aj tam nás prišlo dosť veľa, takže všetkým Bardejovčanom, ale hlavne tomu vedeniu, tým dievčatám a tomu kruhu realizačnému týmu, lebo fakt robili preto aj na úkor svojho voľna aj všetkého, dali do toho srdce a ukázali, že ženský futbal sa hraje Bardejove najlepší. V klube sa už teraz môžu tešiť na Ligu majstrov, prvé kvalifikačné kolo sa odohrá v auguste. Treba sa ešte potešiť z titulu a začať sa venovať ďalšej práci, ktorá, ako vidieť, je v tomto klube na vysokej úrovni. Trénerom pán Ľubomír Čekan, jeho asistentom pán Ľubomír Matis, masérom družstva pán Bojan Stajkovič. Bojan Stajkovič, trénerom...